Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Sopeční bojovníci. Špeciálny tým paladinov uzavrel oblasť okolo sopky. Ciele ochraňujú ľudí. Sopka čo skoro vybuchne. Traja paladinovia pripravili božský štít. Tu máme tých troch paladinov, ale chýba im ešte jeden pomocník. Je nutné, aby aj spolu s tým pomocníkom vytvorili perfektný obložník a až potom sa kúzlo podarí. Na riadku 4 sa začína definícia funkcie, ktorá nájde jednotku, čiže postavu hry, ktorá sa nachádza najviac vľavo. Tú funkciu si pripravujeme preto, aby sme našli tohto paladina. Takže tá funkcia nájdi jednotku, ktorá je najviac vľavo, má parameter jednotky, čo bude pole, z ktorého budeme tú jednotku hľadať. Ak dĺžka toho pola bude 0, tedy vrátime, že neexistuje jednotka, ktorá je najviac ľavo. Inak si zvolíme za jednotku, ktorá je najviac ľavo, prvý prvok toho pola. Prejdeme si všetkými prvkami toho pola a ak zistíme, že nejaký prvok pola má x-ovú súradnicu menšiu ako je x-ová súradnica tej jednotky, ktorá bola doposiaľ najviac ľavo, tak zmeníme hodnotu tej jednotky, ktorá bola doposiaľ najviac ľavo, na tú našu aktuálnu jednotku. Keď prejdeme tým celým polom, tak nakoniec vrátime jednotku, ktorá je najviac ľavo. Podobne nájdeme aj najspodnejšiu jednotku. V našom prípade hľadáme tohto paladina. Začína to rovnako, ak dĺžka pola tých jednotiek je 0, vtedy vraciame known. Inak si zvolíme prvý prvok toho pola za prvok, ktorý je najjužnejšie alebo ktorý je najspodnejší a opäť prechádzame polom tých jednotiek a tento raz nás zaujímajú riadky. Ak zistíme, že y-ová súradnica niektorej jednotky je menšia ako y-ová súradnica jednotky, ktorá je najspodnejšie, tak máme novú najspodnejšiu jednotku a zmeníme hodnotu tej premennej najspodnejšia na danú jednotku. Prejdeme celým polom jednotiek a nakoniec vrátime najspodnejšiu jednotku. Ako som už povedal, nás zaujímajú paladinovia. Nájdeme si ich podľa typu paladina. Takže máme pole paladinov. Teraz ideme hľadať paladina, ktorý sa nachádza hore vľavo tohto paladina. Toto je Tarik. No a nájdeme ho tak. Takže hľadáme paladina, ktorý bude hore vľavo. Zavoláme tú funkciu. A zavoláme ju s argumentom paladinovia. Môžeme si to aj vyskúšať, že či sme naozaj našli toho Tarika. Tak necháme to hrdinu povedať. Antari. Ja som použil chybný názov funkcie. Ja som našiel nie paladina, ktorý sa nachádza hore vľavo, ale dole. Takže musím to zmeniť. Nájdi najviac, ktorý je vľavo. Spustiť. No a už je to tak, ako som chcel. Skutočne sme našli Tarika. Teraz ideme hľadať
paladina, ktorý sa nachádza dolu vpravo, takže dolu vpravo. A tento raz použijeme túto funkciu. A zavoláme to spolom paladinov ako argumentom a dáme si povedať aj tohto hrdinu, tohto paladina. Zaujíma nás jeho meno, dolu vľavo. Mal by to byť Antari. Tarik Antari. Dobre. No a teraz, na čo sme tých paladinov hľadali? Potrebujem ich na to, aby sme presunuli nášho hrdinu sem. Do ľavého dolného rohu. Na to využijeme x-ovú súradnicu tohto ľavého horného paladina. Takže môžeme si dať, že x rovná sa horný paladin vľavo a zistíme si jeho x-ovú súradnicu. Y-ovú súradnicu tohto ľavého dolného rohu zistíme z y-ovej súradnice tohto paladina, pretože sú v rovnakom riadku. A to je dolný a vpravo. A zaujíma nás y-ová súradnica. Teraz prikážeme hrdinovi, aby sa presunul na tú pozíciu XY a počas výbuchu sopky budeme používať štít. Takže pokiaľ pravda, používaj štít. Vidíme, že mená tých paladinov sa zmenili. Obdlžníkový štít je pripravený a tak sopka nikomu neublíži. Ohnivé gule sa od tohto štítu odrážajú. Takže pozíciu hrdinky sme zistili tak, že sme si našli paladina, ktorý je najviac ľavo. Z toho sme využili x-ovú súradnicu a od paladina, ktorý je vpravo, dolu, najviac dolu, od toho sme využili y-ovú súradnicu. Vďaka patrí lokálnemu cechu paladinov.